Vitajte pri dnešnom videu. Dnes vám ukážem top 5 vecí, ktoré by ste mali vedieť o lietadlách. Lietadlá, tie fascinujúce stroje, ktoré nás vynášajú do neba. Čo však o nich neviete? Pozrite si toto video a objavte 5 zaujímavých faktov o lietadlách, ktoré by vás mohli prekvapiť. Na lietanie nepotrebuje oba motory. Mnoho ľudí verí, že pre bezpečné lietanie sú nevyhnutné oba motory na komerčných lietadlách. Avšak väčšina moderných komerčných lietadiel je schopná pokračovať v lete aj v prípade zlyhania jedného motora. Tento bezpečnostný mechanizmus, známy ako ETOPS, umožňuje lietadlám pokračovať na svojej trase s jediným fungujúcim motorom. Lietadlá môžu byť zasiahnuté bleskom. Vrátili ste sa niekedy z cesty lietadlom po búrke a čudovali ste sa, že let prebehol bez problémov, hoci blesky svietili na oblohe? Moderné lietadlá sú navrhnuté tak, aby odviedli elektrický náboj z blesku a chránili palubné systémy. V skutočnosti sú lietadlá často presnejšie chránené pred bleskom než väčšina ľudských domovov. Prostredie v lietadle zhoršuje chuť jedla. Možno ste si všimli, že jedlo na palube lietadla nemá takú chuť, akú by ste čakali doma alebo v reštaurácii. Táto zmena chuti je spôsobená nízkym tlakom a nízkou vlhkosťou v kabíne lietadla. Tieto faktory môžu potlačiť chuťové poháriky a ovplyvniť vnímanie chuti jedla. Kyslíkové masky vydržia len 15 minút. V prípade problémov v kabíne lietadla, ako je strata tlaku, sa kyslíkové masky spustia. Je dôležité vedieť, že tieto masky majú obmedzený zásobník kyslíka a vydržia iba približne 15 minút. Táto krátka doba je dostatočná na získanie kontroly nad situáciou alebo klesnutie lietadla na nižšiu nadmorskú výšku, kde je možné dýchať bez masiek. Stopy lietadiel sú tvorené vodou. Videli ste niekedy stopy, ktoré lietadlo zanecháva na nebi? Tieto stopy, nazývané kondenzačné stopy, sú vlastne vodná para, ktorá sa vytvára za chladných a vlhkých podmienok v stopách lietadla. Tieto stopy sa rýchlo rozptyľujú, ale stále sú fascinujúcim javom, ktorý môžete sledovať na oblohe. Takže, teraz viete niečo nové o lietadlách. Sú to skutočne úžasné stroje, ktoré nás prenášajú po celom svete s ohľadom na bezpečnosť a komfort. Ďakujeme za sledovanie videa. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak nás podporíte odberom alebo lajkom. Vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia.